No tak Radošinské naivné divadlo má v tomto celkom dobrou prax, protože po 90. roku, kdy poprvé raz jsme mohli volat kde vycestovat do světa, tak jsme to velmi využili. Prvá naša cesta byla do Kanady, do Spojených štátov a amerických krajín. A nás jsme boli už 6krát v Kanadě a v Spojených štátoch a myslím si, že najmä v tomto poslednom období, v posledních rokoch, keď jsme tam boli, tak to bola paráda, protože tam je obrovské množstvo mladých ľudí, študentov, ale aj tých, ktorí tam išli za prácou. A výborné predstavenia to boli. Na... Iba Slováci, alebo boli... Ale boli tam aj Česi, no ale krajina, teda Česi a Slováci, ale hlavne Slováci. No ale boli sme aj v Rusku, v Moskve sme hrali, potom v Maďarsku sme hrali, v Taliansku, v Nemecku sme boli trikrát, lebo koľko v Mníchove. No v Rakúsku hrávame pravidelne našim krajanom, takisto v Maďarsku, takže sme dosť toho pochodili. Príde mi samozrejme na úm írska whisky. A nie preto, že by som ju pil alebo mal rád, ale keď som nahrával ako redaktor v rozhlase veľké interview, veľký rozhovor s Jánom Verichom, tak taká legenda českého divadla, alebo československého divadla, tak on mi povedal takú jednu vetu, že či si dám írsku whisky. A ja, ktorý nepijem, ale nepil som ani vtedy, ale keď ma ponúka Verich, viete, aký je to pocit, že zrazu človek... No tak dám si a on hovorí, že mu pravidelne chodia zásielky z Írska, vtedy za socializmu, a to bolo v 70. rokoch. Neviem, ako mal, asi tam mal nejakého kamaráta, ktorý mu nejakú fľašku z času na čas poslal, alebo nejakú sa dostal. Tak mi to nalial a ja, ktorý neviem to ani posúdiť, že aké je to, čo aké je to, alebo či je to dobré, alebo onaké, tak mi to dal a on to tak labužnicky si zobral k ústam a popíjal a tak som sa tváril aj ja. Tak som Írsko takto zacítil a bolo to ohromne voňavé, veľmi príjemné, ale to ináč to ja posúdiť nemôžem. Zaujímavé, že ma vždy napadne Slovensko. Napadne ma problém, ne problém, história tejto národnosti alebo tohto národa, ktorý je roztrúsený po celom svete a je hrozne hrdý a sebavedomý a myslím si, že veľmi pracovitý, šikovný a mal smutný osud. Sú vlastne v celom svete a dlho si hľadali svoj vlastný domov a v tomto sú podobné histórii Slovákom. A máme sa čo od nich učiť, myslím si, že vy to viete oveľa lepšie, že čo nám chýba k tomu ešte, aby sme boli Írmi. Tak to sa všetko chcem dozvedieť, keď sa stretnem so Slovákmi žijúcim v tejto krajine.